Dobrý deň, dneska vám chcem predstaviť tento rodinný dom, ktorý je od centra Martina, vzdialený len 5 minút. Pozemok má 628 m². Na pozemku nájdete samostatnú garáž, letnú kuchyňu, záhradný domček, prístavbu z WC, vonkajšiu sprchu, skleník a posedenie na grilovanie. Obytná plocha je 71,5 m². Dom je vhodný na kompletnú rekonštrukciu, ideálny na bývanie alebo podnikanie. Celková zastávaná plocha vrátane nádvoria je 142 m². Dom je napojený na všetky inžinierské siete, voda, plyn, elektrina, kanalizácia. Pozemok má atraktívnu polohu, je vhodný aj na výstavbu nového domu alebo komerčné využitie. Zabezpečíme pre vás právne poradenstvo, financovanie aj rekonštrukčné služby. Všetko na jednom mieste. Moje meno je Zuzana Marčeková a ak vás táto ponuka zaujala, kontaktujte ma.